Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, zhromažďujeme sa k sláveniu svätej omše. Chceme Pánu Bohu v prvom rade ďakovať. Ďakovať za to, že nám dáva cez ľudí mnoho darov. Aj na tej tradícii predkov staviame my a žijeme z tých skúseností a z tých daností, ktoré nám oni tu pripravili. Chceme si pripomenúť výročie písomnej zmienky tejto obce. Chceme si ale aj uvedomiť, aký veľký záväzok máme tú štafetu odovzdať ďalším generáciám. Keď bude medzi ľuďmi úcta a láska, keď budú žiť štyri jeden voči druhému, je možné, že aj táto obec bude žiť ďalej a bude sa rozvíjať, bude neustále rásť. Ak by si ľudia navzájom závideli, len krôčik je potom k nenávisti a k zlobe. A my pri tejto svätej omši chceme vyprosovať všetkým, ktorí sú zodpovední, a všetkým vám, ktorí tu žijete v tejto obci, aby ste pristupovali k životu zodpovedne a svedomite. Aby ste štafetu aj viery a náboženského života odozdali ďalším generáciám. Chceme pritom prosiť aj patronov svätých Filipa a Jakuba, ktorých máte aj v erbe tejto obce, aby vám vyprosovali a pomáhali na ceste k večnému životu. Uznajme svoje hriechy, aby sme mohli s čistým srdcom sláviť sväté tajomstvo. Vyznávam všemohúceho i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím, blahoslavený Mária, vždy Pána, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pán Boh. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Amen.
Pomodlíme sa. Dobrotivý Bože, potešuješ nás výročným sviatkom apoštolov Filipa a Jakuba. Na ich orodovanie daj nám účasť na utrpení a zmrtvých staní Tvojho Syna, aby sme ťa vo večnosti mohli vidieť z tváre do tváre. Skrze nášho Pána Ježíša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaný, každý, kto verí, že Ježiš je Kristus, narodil sa z Boha. A každý, kto miluje Boha Otca, miluje aj toho, kto sa z Neho narodil. Podľa toho poznáme, že milujeme Božie deti, keď milujeme Boha a plníme Jeho prikázania. Lebo láska k Bohu, kto sa narodil z Boha, víťazí nad svetom. A tým víťazstvom, ktoré premohlo svet, je naša viera. Veď kto víťazí nad svetom, ak nie je ten, kto verí, že Ježiš je Syn Boží. Počuli sme slovo Božie. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Vy ste soľ zeme. Ak soľ stratí chuť, čím ju osoliť? Už nie je na nič, len ju vyhodiť von, aby ju ľudia pošliapali. Vy ste svetlo sveta. Mesto postavené na návrší nemožno ukryť. Ani sviecu nezažnú a nepostavia pod mericu, ale ju položia na svietnik, aby svietila všetkým, čo bývajú v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca na nebesiach. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia v kňazskej službe, milý pán starosta, poslanci obce, drahí veriaci, milí chlapci a dievčatá, milá mládež. Možno povedať,
že je potrebné niekedy sa zastaviť a trošku skúmať aj svoju minulosť a pozorovať aj identitu a zbierať aj životné skúsenosti, čo tá minulosť priniesla. Veď predsa my žijeme z tradície minulých stáročí. Aj tu v tejto obci zanechali ako základ toho, z čoho žili, ako žili, a to nám to aj zanechali naši predkovia. A my budujeme a staviame svoj život na poznatkoch, ale aj na skúsenostiach, ktorí tu kedysi žili a pracovali. A je dobré, že v tejto chvíli chceme v prvom rade ďakovať za to dobré a krásne, čo vytvorili generácie ľudí, celé generácie od založenia, a môžeme povedať aj od prvej písanej zmienky založenia tejto obce Toporec. Ja tu nechcem hovoriť o histórii. Nakoniec vy to lepšie poznáte ako ja a celú históriu máte aj na internetovej stránke. Vašu históriu som si aj ja vytlačil. Ale chcem hovoriť o tom, aký veľký vplyv majú vždy ľudia na vytváranie budúcnosti. O niekom, kto už nemá veľký vplyv, ktorý kedysi mal, sa hovorí, že je už len akousi figurkou. Niekedy si tieto figurky namýšľajú, že niečo znamenajú, ale prostredie ich už nevníma. Otázka je vážnejšia, keď sa pýtame, my, kresťania, máme ešte vplyv? A sme skutočne ľuďmi, ktorí tú štafetu viery a náboženského života, ale aj šťastného života, toho pozemského, vieme odovzdať ďalšej generácii. Evanjelium hovorí, vy ste soľ zeme, vy ste svetlo sveta. Keď soľ stratí chuť, či osolia, už je na nič. Len aby ju vyhodili von a pošliapali. Tieto dva obrazy sú veľmi zrozumiteľné a sú veľmi aktuálne aj v dnešnom 21. storočí. Veď všetci dobre vieme, aký veľký význam pre náš každodenný život má soľ a svetlo. Na týchto obrazoch je charakteristické to, že sú priestorovo veľmi malé, no významom sú veľmi dôležité. Soľ je iba malý prášok, ale je, ako to dokáže napríklad ochutniť polievku, zakonzervovať potraviny. Ako vie chrániť pred pokazením. A akú radosť dá svetlo jednej sviece, keď napríklad vypnú elektrický prúd. Človek sa hneď cíti bezpečnejšie a vie sa orientovať. My dobre vieme z histórie a z dejín spásy, že Ján Krstiteľ bol svetlom, ale ľudia chceli kráčať v tme. Ján Krstiteľ ľudí vyzýval na pokánie, teda k obráteniu, k zmene života. Ale ľudia nechceli seba meniť. Chceli zostať naďalej v hriechu. A naša úloha je ukázať svetu, že existuje niekto, kto sa usiluje o kvalitnejší, lepší a šťastnejší život. A ten sa nedá prežívať bez námahy, bez prinášania obety. My dobre vieme, že dnes je veľká kríza medzi ľuďmi. A najmä kríza úcty.
Sledujeme média, noviny, ako sa dosť propaguje násilie, ako do popredia ide neúcta, či už k rodičom, učiteľom, ku kňazom, k starším. A vieme dobre, že to je akoby choroba v dnešnej ľudskej spoločnosti. A my vieme aj príčinu, prečo tomu je tak. Lebo sa z ľudských srdc chce vytratiť vzťah k Bohu. A žiaľ, dnes generácia ľudí nemá taký bezprostredný a úprimný vzťah k Bohu. Častokrát je to len príkaz, nariadenie rodičov, aby deti išli do kostola, aby išli na svätú omšu, aby sa modlili, aby išli na náboženstvo a častokrát sa to náboženstvo chápe len ako odozdanie vedomosti. A náboženstvo to je výchova. To je vytvoriť si vzťah. Vytvoriť si vzťah k tomu, ktorý formuje náš charakter, našu ľudskú bytosť, aby sme vytvárali spoločenstvo ľudí, ktorí navzájom k sebe majú úctu a ktorí sa navzájom milujú a pomáhajú si prekonávať aj ťažkosti, ktoré prináša život. A v tomto spočíva vlastne aj poslanie nás, veriacich ľudí. Dnes musí svet pochopiť, že bez Boha, bez vytvorenia úprimného vzťahu k nemu, bez formovania svedomia, ako sme to počuli aj v prvom čítaní, bez tých zásad kresťanskej ľudskosti, sa to nedá. My častokrát prikázania považujeme za ťarchu, za obmedzovanie. Ale prikázania to sú ako dopravné značky, ktoré chcú človeka priviesť k cieľu, bezpečne a šťastne. Ak človek poruší dopravnú značku, spôsobí haváriu a spôsobí újmu sebe alebo druhým. A preto nemáme pristupovať k prikázaniam len k niečomu, čo mi niečo bráni, čo mi niečo zakazuje, čo ma obmedzuje. Ale prikázania máme uskutočňovať s láskou. Lebo vieme dobre, že Boh na hore Sinaj uzavrel zmluvu s ľudom. On sa zaviazal, že bude požehnávať ľudí, že ich bude chrániť, že im bude pomáhať, ak oni zachovajú jeho prikázania. Je veľmi veľa vecí, o ktorých by bolo treba hovoriť. A vieme dobre, že človek potrebuje človeka. Potrebuje pomoc. Ľudia potrebujú našu pomoc, našu lásku. Na trávniku v mestskom parku sa pod hejivým jarným slnkom objavila krásna žltá púpava. Svojou farbou svietila dookola, vynímala sa nad zelenou trávou. Po nejakom čase sa však žltý kvet zmenil na páperovú guľu. Stratila svoj ohnivý lesk. Malé semienka tejto púpavy sa vzájomne rozprávali, ako kde budú rásť, aký bude ich ďalší život. Raz do tejto jemničkej gule zafúkal vietor a semienka sa rozleteli po celom kraji. Lúčili sa navzájom. Väčšina z nich dopadla na dobrú pôdu, no ale jedno semienko, to najmenšie, svoj krátky let zakončilo v praskline betonového chodníka. Bolo tam trochu prachu, trochu zeme,
A tak dlho nerozmýšľalo, ale hneď sa zavrtalo a zapustilo korienky. Pred prasklinou v betóne stala lavička, na ktorú si denne sedával jeden mladík. Vyzeral veľmi utrápený a v jeho srdci boli, tak povediac, čierne mraky. Keď spozoroval, ako si dve malé zelené listočky razia cestu cez betón, škodoradostne sa zasmial. Nedokážeš to. Si ako ja. A zašliapol ich späť. Ale na druhý deň videl, že listky sa znova zdvihli a miesto 2 sú už 4. Odvtedy od tejto tvrdohlavej a odvážnej rastliny nedokázal odtrhnúť svoje oči. Za niekoľko dní tam už rástol jasný žltý kvet. Po dlhej dobe tento mladík pocítil, že je to chuť žiť. Chcelo sa mu plakať, ale zároveň sa aj smiať. V jeho duši zasvitlo nové svetlo. Bratia a sestry, aj nás Pán Boh postavil do tohto prostredia a do tejto doby. A my dobre vieme, že dobu vytvárajú ľudia. Dobu nám nikto iný nevytvára, ale my sami. Nemôžeme sa vyhovárať, taká je doba. Vieme dobre, že dobu vždy vytvárali ľudia. Aj hodnoty tej ktorej doby vytvárali ľudia. Aj tú hierarchiu hodnôt si vytvárajú ľudia. Čomu my dávame prednosť v dnešnej dobe? A čomu vy dávate prednosť tu, kde žijete? Sú to hodnoty trváce, alebo ktoré sa ľahko stratia? Tou trvácou hodnotou je vzťah k Bohu i k ľuďom. Ten, kto nemá úprimný vzťah k Bohu, kto sa neusiluje pestovať sebe vzťah k Bohu, ten má aj taký nejasný a veľmi nesprávny vzťah k ľuďom. Lebo láska k Bohu sa vlastne dokazuje láskou k ľuďom. Chcem sa dotknúť ešte jednej veci. Poznáme, aspoň my, ktorí sme sa skôr narodili a ktorí sme prežili určité prenasledovanie a určité, tak povediac, utlmovanie vzťahu k Bohu, utlmovanie viery. My to dobre vieme. Ale mladá generácia, tá už to nepozná. Koľko úsilia sa vynakladalo na odstránenie viery z ľudských srdc. A vidíme, že sa to nepodarilo. Lebo viera je dar. Tak ako aj to prostredie, kde žijete, a to náboženské prostredie, v ktorom vyrástate, vy, mladí, to je veľkým darom pre vás. Koľkí ľudia by chceli nájsť cestu k Bohu, my kňazi to vidíme a častokrát pripravujeme už dospelých na prijatie krstu a prijatie viery v Boha. A vy to máte ako vo vienku. Vy to máte už pri narodení. A veľmi si to vážte, že máte nábožných, zbožných rodičov. Istý jezuitský páter vo svojej knihe Dary Ježišovho ducha píše o jednom študentovi, ktorý po uplynutí detských rokov zanechal modlitbu, zanechal kostol, Božie slovo
A na vysokej škole sa dostal do okruhu neveriacich študentov. Tí hľadali cestu k správnemu a šťastnému životu iba v materialistických zásadách. Stal sa natoľko presvedčeným ateistom, že začal písať do ateistického časopisu bojové články proti viere. Raz chcel napadnúť náboženské hnutie mládeže, ale vedel, že článok môže dôkladne vypracovať iba vtedy, keď toto hnutie bude poznať. Odobral sa teda na zhromaždenie tohto hnutia mládeže. Keď prišiel pred sálu, ktorý sa malo konať zhromaždenie, bol veľmi prekvapený, že ho srdečne privítal dlhovlasý chlapík a milo ho uviedol dnu. Tam bolo veľa chlapcov a dievčat, čo medzi sebou rozprávali o Ježišovi. Navzájom si vymenili skúsenosti zo života s Ježišom a boli príjemne veselí. Ateistický študent s obdivom pozoroval, že z ich očí a tvári vyžaruje spokojnosť, radosť, šťastie, láska. Pobožnosť sa začala niekoľkými piesňami. Potom sa všetci spoločne modlili a napokon istý mladý kňaz mal kázeň. V kázni hovoril asi takto. Niektorí ľudia investujú veľa energie do boja proti kresťanom. Študujú veľa kníh, ktorých sa viera popiera. Keby tí ľudia tú energiu investovali do hľadania Boha, tak by sa im čoskoro dalo vyrieknúť so starozákonným Jobom. Viem, že môj vykupiteľ žije. Tento ateistický študent veľmi pozorne počúval túto kázeň. Cítil sa ňou hlboko dotknutý. Neodolal sile Božieho slova. Povedal si duši, od tejto chvíle budem investovať svoju energiu nie do boja proti Bohu, ale do hľadania Boha. A odišiel z tejto pobožnosti celkom premenený. Hneď na druhý deň začal čítať evanjelia. Spoznával Ježiša. Božie slovo z Ježišových úst ho uchvátilo. Raz v noci uvažoval o svojom doterajšom živote takto. Nie Boh sa skryl predo mnou, ale ja som sa obohnal takým silným múrom, že ceze nemohlo Božie slovo preniknúť do môjho života. Teraz ten múr zrúcam. A namiesto toho, aby písal proti viere v Boha, zažal si lampu a začal písať článok na obranu viery. Napísal, ďakujem Pánu Ježišovi, že som sa z jeho Božieho slova dozvedel o Božej láske ku mne a že som sa rozhodol tejto láske prežívať svoj ďalší život. Slzy radosti mi tečú z očí, lebo som sa stal novým človekom, správnym človekom, šťastným človekom. Drahí bratia a sestry, takýchto príbehov života poznáme možno veľmi veľa. A život sám píše takéto príbehy. A tento mladík, ktorý vynaložil mnoho úsilia a bojoval proti Bohu, začal celú svoju energiu venovať hľadaniu Boha. Stal sa šťastný. Takisto aj my. Vytvorme si správny vzťah k Bohu. Nie len ako k prísnemu sudcovi, ktorý ma v niečom obmedzuje, ale nájdime si cestu ako k milosrdnému, láskavému, dobrému Otcovi, ktorý ma vedie za ruku, aby som bol
šťastní, no nie len tu na zemi, ale raz aj vo večnosti. Amen. Bratia a sestry, Boh preukazuje svojmu ľudu mnohé dobrodenia. Prosme ho preto za cirkev a za celý svet. Aby Boží ľud kráčal s istotou na ceste do nebeského kráľovstva, prosme Pána. Aby sa národy usilovali o pokoj a o vzájomnú spoluprácu, prosme Pána. Aby tí, ktorým Boh preukázal dobrodenia duchovné i hmotné, nezabúdali ďakovať nebeskému Otcovi, prosme Pána. Aby sme dali ducha, všetku svoju vedomosť a múdrosť používali na Božiu česť a slávu a na dobro svojich blížnych, prosme Pána. Aby sa všetci obyvatelia našej obce usilovali o spoločné dobro a spoluprácu a aby sa tu každý cítil ako doma, prosme Pána. Aby sa na príhovor našich svätých patrónov Filipa a Jakuba naša obec rozvíjala v duchu kresťanskej lásky, prosme Pána. Aby Najvyšší prijal od nás túto obetu svätej omše ako milú obetu vďaky a chvály za jeho dobrodenia, prosme Pána. Aby sme Božieho služobníka biskupa Jána Vojtašáka mohli uctievať ako blahoslaveného, prosme Pána. Bože, náš nebeský Otec, príjmi vďaku za všetky Tvoje dobrodenia, zachovaj nás vo svojej láske, aby sme Ti s radosťou slúžili Tvojej cirkvi skrze Krista nášho Pána. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu Tvoju na chválu a slávu Tvoju, na užitok nám i celej svete. Dobrotivý Bože, príjmi obetné dary, ktoré Ti prinášame na sviatok apoštolov Filipa a Jakuba a pomáhaj nám uvádzať do života rídzu a bezchybnú nábožnosť.
Skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože. Lebo Ty, večný pastier, neopúšťaš svoj ľud, ale prostredníctvom svojich svätých apoštolov stále ho chrániš. Aj naďalej ho opatruješ pod starostlivým vedením tých, ktorých si ako zástupcov svojho Syna ustanovil za duchovných pastierov. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si svätý Otče a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, dával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmŕtvychvstania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi
a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou Božou rodičkou, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Michalom, so svätým Jakubom a Filipom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Oče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, nášho biskupa Františka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať: Bude svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Ani nie som, aby si vošiel pod moju strechu, ale
Dobrotivý Otče, týmto svätým prijímaním očisti naše srdce, aby sme ťa i my poznali v Tvojom Synovi ako svätý Filip a Jakub a zaslúžili si život večný skrze Krista nášho Pána. Týmto sa ukončuje prvá časť dnešného slávnostného dňa 710. výročie založenia obce Toporec. Chcel by som poďakovať pánu dekanovi za povzbudivé slova o tom, že sme solou zeme, ktorá naozaj má dochucovať určité jedlá, respektíve dochucovať určité také postavenie človeka v tejto spoločnosti. Zároveň by som chcel poďakovať pánu starostovi a všetkým zastupiteľstve, že skriesila sa v nich taká myšlienka oslavy 710. výročia založenia obce svetou omšou. Že naozaj sme ukázali, že sme v tom kresťanskom duchu založení. Takisto chcel by som poďakovať aj všetkým tým, mali sme troška strach aj s pánom starostom, a ešte dokonca aj s Jožom, sme dneska rozprávali a prídu ľudia, neprídu a prišli. Úplne Pán Boh zaplať, že ste sa našli a našli ste si čas na prežitie tejto svätej omše. Všetkých tých, ktorí sa zúčastní na tejto svätej omše, starosta a zároveň aj poslanci pozývajú na guľáš, ktorý sa bude podávať pri kultúrnom dome, ktorý pripravili naši zase polovníci, ktorí boli tejto slávnosti, chytili aj nejakú divinu, takže bude guľáš s diviny. Ďalší program mal prebiehať tu na Panskej záhrade, ale práve po rozprávaní sa so starostom sme zistili, že toto pódium nie je také stabilné, tak bude prebiehať program v kultúrnom dome. Čiže všetci tí, ktorí majú záujem o pokračovanie tohto programu, sa môžu o 14 hodine zúčastniť na tomto programe v kultúrnom dome. Ešte raz všetkým úplne Pán Boh zaplať za túto slávu, za to, že sme si uvedomili, že treba sa aj pozastaviť a zhodnocovať a zároveň aj ďakovať za to, že sme sa dožili takéhoto dňa. Už som toho povedal dnes dosť. Myslím, že už nie je potrebné ďalej hovoriť, ale nedá mi, aby som nenaviazal na slova, ktoré som vám hovoril v svojom príhovore. Pamätáme si na toho chlapca, ktorý chcel zašľapnúť úpavu, že ona sa už neskviesí novému životu. Takisto niekedy nebolo možné sa zhromažďovať a možno, že my boli kdesi zašľapovaní do Božieho chrámu, do kostola. Nemohli sme sa verejne ukázať ako spoločenstvo ľudí, ktorí vyznávajú svoju vieru a ktorí vlastne vo svojom živote sa snažia zachovávať trváce hodnoty. Aj pre mňa je veľkým povzbudením, že ste prišli na dnešnú slávnosť a ja ďakujem pani farárovi za to, že ma pozval na vašu takú rodinnú slávnosť. A chcem vás ubezpečiť, že veľmi vysoko si vážim tie hodnoty, ktoré vytvárate vy, najmä rodičia, a veľmi by som si prijal, keby ste tú štafetu živej viery a toho živého spoločenstva veriacich vedeli odovzdať ďalším generáciám, ktoré prídu po vás. Príjmite slávnosť požehnanie. Pán s vami. Boh, ktorý vás postavil na bezpečné základy apoštolskej viery, nech vás na príhovor svätých apoštolov, vašich patronov Filipa a Jakuba, zahrnie svojim požehnaním. Kristus, ktorý poslal apoštolov do celého sveta, aby boli jeho svedkami, slovom i príkladom, nech na orodovaní apoštolov urobia aj vás svojimi svedkami. Nech príklad svätých apoštolov Filipa a Jakuba posilňuje vašu vieru
a ich orodovaní vám pomáha na ceste k večnému životu. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Našej obce Toporec. Uplynulo od nej už 710 rokov a od poslednej slávnosti 10 rokov. Niektoré deti si to ani nepamätajú, no je to deň, ktorý si pripomíname a slávime históriu našej obce s veľkou vážnosťou a radosťou. Dovoľte mi preto na úvod privítať vás všetkých a zároveň poprosiť pána starostu o slávnostný príhovor. Prajem vám všetkým príjemný zážitok. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešných oslavách 710. výročia prvej písomnej zmienky o obci Toporec. Zvlášť medzi nami vítam zástupcu školy, pána magistra Badeja, starostu obce Podolany, pána Mešara, nášho kaplána, magistra Turiho a samozrejme aj vás, bývalých rodákov z obce Toporec. 10 rokov zo života obce je malý zlomok v dejinách. Je to presne tomu toľko, čo sme si pripomenuli veľké oslavy 700. výročia. V tejto tradícii by sme chceli pokračovať každoročne, a to stretávaním sa rodákov obce, ktorí sú roztrúsení po svete, jednak za prácou a jednak si našli bývanie a prácu v inom kúte Slovenska. V duchu sa preniesme naspäť vlastne do minulého storočia, 2000 ročia. Naša generácia mala tu možnosť previesť obec do nového 3. tisícročia. Čo sa vlastne zmenilo za toto obdobie u nás v obci, v našej spoločnosti? Je to obdobie veľkých zmien, ktoré sa dejú okolo nás. Nie všetky sú bohužiaľ pozitívne. Najčastejším problémom je nezamestnanosť, ktorá vyháňa ľudí za prácu do celej Európy. Ide o štáty Taliansko, Anglicko, Írsko, Francúzsko, Rakúsko, Nemecko, Fínsko, Portugalsko a aj Holandsko. Ide prevažne o rómske etnikum, ktoré tam cieli za rôznymi výhodami, ktoré ponúkajú tieto štáty rodinám. Nakoľko tam idú aj školopovinné deti, ktoré prerušujú školskú dochádzku, a v budúcnosti môžeme rátať s poklesom vzdelanostnej úrovne mládeže, lebo za peniaze si ani v zahraničí rozum nekúpiš.
Odzrkadlí sa to neskôr vo zvýšenej nezamestnanosti. Ďalším fenoménom je aktivačná činnosť, ktorá sa zaviedla za posledné 4 roky, hlavne u ľudí, ktorí nemajú žiadne vzdelanie. Obec zamestnáva 100 takých občanov, ďalej tiež zamestnávajú rôzne občianske združenia asi v počte 120 aktivistov. Tieto činnosti majú viesť občanov k tomu, aby získali pracovné návyky. V niektorých prípadoch je veľká snaha, ako sa vyhnúť tejto činnosti a hľadajú sa cesty v snahe vyhnúť sa poctivej práci a riešia to práce neschopnosťou. Prejdem k investičnej činnosti obce. Za uplynulých 10 rokov prišlo do obce 56 miliónov korún z rôznych fondov a firiem, ktoré vlastnia obci siete. V roku 1998 sme započali s výstavbou kanalizácie a čističky odpadových vod, ktorá je v súčasnosti rozostávaná a na jej dokončenie je potrebné ešte množstvo finančných prostriedkov. V súčasnosti je predstavaných 28 miliónov korún. Ďalej asanácia prezáhradiek a výstavba chodníkov v hodnote 5,2 milióna korún, vrátane verejného osvetlenia v tejto časti. Výstavba obecného námestia, kde sme tu teraz, 720 000, rekonštrukcia nízkonapäťovej siete v hodnote 6,5 milióna korún a verejného osvetlenia, výmena svetidiel 405 000 korún. Oprava miestnych komunikácií v obci a osade 4 milióna korún, rekonštrukcia štátnej cesty cez obec číslo 3/5416 vo výške 3,5 milióna korún, výstavba telocvične pri základnej škole, zatiaľ je preinvestovaných 5,5 milióna, je potrebných ešte 15, ďalej plinofikácia budovy základnej školy 1,6 milióna. V oblasti športu musím spomenúť postup futbalového mužstva do prvej triedy, za čo chcem poďakovať vlastne samotným hráčom, ktorí sa o to pričinili. Verím, že sa udržia aj naďalej. Nedá mi nespomenúť zvýšenie úrovne dobrovoľného hasičského zboru, ktorý sa zúčastňuje pravidelne jednotlivých súťaží v rámci regiónu Kežmarok a Stará Ľubovňa. Za to by som chcel poďakovať tu prítomnému pánu Františkovi Strakulovi, ktorý jej zvýšil úroveň. A nedá mi nespomenúť hodnotenie v rámci okresu Kežmarok, kde náš dobrovoľný hasičský zbor za rok 2006 bol hodnotený na 5. mieste. V minulosti to bolo 30. až 32. miesto. Považujem to za veľký úspech obce. V súčasnosti obnovuje svoje aktivity, pôvodné aktivity stolnotenisový klub pod vedením Michala Šoltésa. Verím, že obhájí farby obce tak, ako to bolo v 70. a 80. rokoch minulého storočia. Z demografických údajov musím spomenúť stav obyvateľstva. Za sledované obdobie, teda za posledných 10 rokov, sa narodilo 284 detí, zomrelo 130 ľudí, odsťahovalo sa 174, prisťahovalo 188, počet obyvateľov pred 10 rokmi bolo 1560 a k dnešnému dňu v Topolci žije 1751 občanov. Na záver by som chcel poďakovať všetkým, ktorí prispeli aspoň troškou k zveľadeniu obce, poslancom obecného zastupiteľstva, bývalým poslancom obecného zastupiteľstva, predstaviteľom duchovného života, vedeniu školy, vedeniu materskej školy a podnikateľom za rozvoj obce. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánu starostovi za príhovor a teraz nasleduje vystúpenie folklórneho súboru Maguráčik.
Dočinal sloniny, zebiševom švine dažili. I grosikovnom môže čítať, pnem von, dlugovým súvač, pochválam buď švinte Juraj. Dziękuję wam, chłopcy, z Panem Bogiem ostawojcie.
A na co? Na guziki! Nie! Na medwiedzie! Nie! Kaperusy! Hej! Mabiny! Hej! O! Zagrajmy się! Na co? Na gieć! Na dzieci! Chłopcy, gieci, skubać! Swoje gramy! Muzyko! Oczy, oczy, gajduka, kiedy ja tam kuka, kiedy nogę tam nie zaruczenie dzieci. Muzyko! Chłopcy, chłopcy, co robicie? Sagi tam swobodnie wiesz, koteczki wam nie przystają, a ręczki wam nie czerpią. Koteczki wam nie przystają, a ręczki wam nie czerpią.
Janošika neułapieli. Josy Janoszy! A rozbójnik! A ja też! Muzyko z Banickiego! továrišom! Prečo pred očami váženej komisie musí jediným úderom zabiť vola? Našemu novému majstrovi, Čardáš! Thank you.
Tento deň je slávnostný pre vážených majstrov cechu garbiarského, vykonávajúcich skúšku učiteľ cechu svojho. Vozia, skáču, vyskakujú, či tú správnu pružnosť majú. Slávu za oša dnes príjmajú. Holou rukou lapiť rybu, neurobiť žiadnu chybu.
Hojní páni cechu barbierského ostrihajú, oholia i chorobu vyliečia. Najmä kĺby podaprávajú. Pomôžu a vyliečia, čo na duši na pleciach. A teraz podľa tanečného poriadku nasleduje čo? Čakáš! Tak hraj! Dobrú náladu a chuť do tanca vám priniesla ľudová hudobná skupina Zamiškovci z Kolačkova. Zagraj mi pieseň cez rád, zagraj mi pieseň ľubosti ohej, či zagrať mi ešte raz. Zagraj mi pieseň ľubosti ohej, či zagrať mi ešte raz.
Cigomče z vojny návrčov, cigánke nerášel ňuč, jej klobec návrčov ohej, jej pokochol ňuč, jej klobec návrčov ohej, jej pokochol ňuč. Líči Dám ju za celý svet, do tých miest dôverne známy sa rád vraciam späť. Čo spíva krás, tá moja pekná vlast, Slovensko naše, moja rodená vlast, Slovensko naše, moja rodená vlast. Keď spadám rodený domček, za humno zašumíha, ako by tichučko šepka, zdraví ťa rodený kraj. Bohu sa slza zjaví, spomínam mladosti čas. Anička drahá ma víta, šťastný som do nás zas. Čo spíva krás, tá moja pekná vlast, Slovensko naše, moja rodená vlast, Slovensko naše, moja rodená vlast.
A všetci, čo skrýva krás, tá moja pekná vlast, Slovensko naše, moja rodená vlast, Slovensko naše, moja rodená vlast. Jubileum, čiže tam aj na druhej strane, myslím, to je Krčma a pošta, 1297 a 2007, to je 710 rokov, čiže aj kvôli tomu, ale zajtra sa dožíva 66 narodenín, tu prítomný kronikár obce pán Vašáš Jan. K tomuto sviatku prvé veľa zdravia, šťastia a následovné piesne, alebo následovná pieseň bude patriť tomuto pánovi. I pozdrav, že ju pozdrav. Ja sama žija ona, tak je žiarlivá. I pozdrav, že ju pozdrav. Usmej sa na mňa, Mariána, budeme krsať až do rána. Usmej sa na mňa, Mariána, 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 Mariána. Dovolenka na Havaji, cica tu milá ako v ráji. Usmej sa na mňa, Mariána, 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 Mariána.
Usmej sa na mňa, Mariána, budeme plesať až do rána. Usmej sa na mňa, Mariána, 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 Mariána. Ja vám prajeme, aby ste dnešný deň alebo dnešný večer ešte prežili v takejto dobrej zabave. Vážení občania, milé deti a mládež, krátky kultúrny program sa ukončil. Hneď po ukončení sa uskutoční vystúpenie v zručnosti dobrovoľného hasičského zboru Stoporca na miestnom športovom ihrisku. O 8 hodine nasleduje tanečná zábava, na ktorej vám bude do tanca hrať hudobná skupina Úsvit. Vstupné je 50 korún. Ďakujem všetkým za pozornosť, účinkujúcim za krásne vystúpenie a príjemné zážitky a prajem vám všetkým ešte príjemnú zábavu a pohodu pri oslavách a spomienkach na 710-ročný Toporec. Dovidenia o 10 rokov.